Dobrý den, já se vám Jakub Majerník, FC Barcelona, hej. Jinak jsem Jakub Papiák na YouTube. Všetko fičí, je to fičí. A ty sa pozdrav? Nepozdravím sa, lebo my tu idem na nervy. Máme lagy, nám dám do prdele, už ma chcereče. Aha. Čau, čo ty chceš? A dnes si zahráme hru, kde tanky online, čo on hrá. Vlado, vypni to. Ale budeme hrať YouTube hru. Ja normálne. YouTube money, web. A viete čo? Čo? Nepôjdeme na free, lebo je to nie. A to je premal Baveda, aby ste vedeli. A práve on je mal Baveda, lebo chodí na free. Hej, hej. Mám pravdu? Nie. To by ti trošku zostalo. Neposlúchajte ho, lebo on je decko. Vy si dneska na frilku? Vlado, pridal som tu novú hru na fril. Poprdal, dobre. YouTube money. Ale my dnes nebudeme hrať takéto hry. Dnes si zahráme Counter-Strike. Ale ja budem hrať. Ty si hlúpa. To bleky. Taký blek, aha. Nebudeme to ako sťahovať, ja si to radšej kúpim na Steame, ale dneska si to iba tak zahráme, nie? A fakt dneska si to iba tak zahráme. Ešte dnes dostane možno nový level. Poď hrať. Nie. Alebo, vidíš, Vlado, zahráme Pixel Warfare. Som to ďalej nedomyslel. A zahráme YouTube money. Ja budem mať na umiela veľa tý. Ešte dnes. Ne. Bude to zábava mať nový level, viete? To sú frajery. Mamák. Debilné Unity. Jakub, zapni si diela do zázovku, ja som ho znala včera. Čo? Ha? Prečo? No tak. Keď chceš. Počkaj, ja si to tak namierím. Je to money. To čo je? Toho. Slova. Keď sa narodím, tak to je diamant. Have a little fly. Ako ste videli, to bol pravý swag. Ticho. A vieš, čo ti poviem? No? Že dnes to bude iba taký pohovor, hej? Pohovor. Natočím možno dneska aj vlog.
Lo. Čo? Dobre. My končíme a vypneme toto video a dám ho na YouTube. Dovi!